Čaute ľudia, ja som Gandrej a dneska vás vítam u ďalšieho videa z malého openingu. Keďže máme aj new season, mám tu aj tu, ale ešte som stihol toto. A potom máme ešte v shope toto. Percenta nemám dosť veľmi dobré, ale skúsim, či nám dačo dneska padne. Takže asi pôjdem túto začať. OK, zatiaľ nič. A snáď nám padne, lebo dosť dlho mi nič také dobre nepadlo. A uvidíme. Takže máme tu megabox. 7. Dobre, toto. Takže tak. Box. No. To sú dobrý big box. Dobre, vybereme na random. Teraz to dám asi na môj Mr. P. S tým dobre viem hrať a to je všetko. Dobre, ideme späť a tuto mám ešte trochu, tak poďme na to. Zase. Samé veci mi také pripadajú. Dobre. Zatiaľ. Zase. Zase to je. Z Bravo Boxu. To by tam bol asi v Brawle, keď takto. Dobre. A tu. Zase tak nič. Tak poďme pozrieť poslednú. A nič. Takže to je všetko. Čo už? Tak asi všetko, no. Som čakal, že dneska nám aj dačo padne, ale čo už? Padlo nám dosť tých tokenov, ja vám to aj ukážem. Kde je môj tento? Nie tokenov, ale toto. Vidíte. Môžem si to upgradenúť. Upgradeneme rovno už na toto. Dobre. Máme dačo. A tu máme na toto. Nice. A tu čo potrebujeme? Dobre. Toto nie. Aha, takže bude na 11. Dobre, takže toto je všetko. No. Nič moc, no tak aspoň gadžetu kúpime, nie že juhu. Aspoň gadžetu. No a pozrieme sa na tú centa. A jo, legendárka nám vstúpila. Mythic? Nemám Mythic? Brawler? Ja to bude asi ten Funk. Tak to je všetko, ďakujem za pozretie, dajte like a odber, to je všetko, čaute.